F-Moto 450 NK. Novinka roku 2023, ktorá sa prichádza pobiť o primariát najlepšie motorky kategórie A2. Má na to? To uvidíme v dnešnom spoločnom teste. Značku CF-Moto určite nemôžeme prehliadať. Významným milníkom je rok 2011, kedy vznikla spolupráca so značkou KTM. V roku 2020 bolo v Číne slavnostne otvorené nové logistické, dizajnové a vývojové centrum už v úzkej spolupráci s KTM. Výsledkom aj tejto práce je model 450 NK, ktorý tu dneska máme v teste. Pokiaľ sa pozrieme na tú motorku, tak vidíme veľmi podarené tvary, veľmi podarený dizajn, ktorý ľudí zaujíma. Musím povedať, že počas môjho testu sa ma mnohí pýtali, odkiaľ tá motorka pochádza, či to nie je nejaká nová talianská značka, pretože ten dizajn ľudí láka. Najviac pozornosti budil predný svetlomet, ktorý má tvar písmenu Y, dominuje celej prednej časti. Ďalej vlastne línia motorky pokračuje veľmi peknými plastami. Máme tu síce plastovú nádrž, ale v veľmi peknej modrej farbe. Nasleduje tu ďalej dvojité sedlo, ktoré je delené, a v zadnej časti máme taktiež veľmi krátku a krásnu zadnú časť, musím povedať, a sú tu vlastne aj veľmi dizajnové otvory, cez ktoré je vidieť vlastne cestu zadnú časť. Veľmi pekné sú detaily, ako napríklad tu pokus o karbonový kryt, tieto bočné plasty, to sa mi páči. Tiež musím vyzdvihnúť vzhľad výfuku, ktorý v tej kategórii A2-kových motoriek patrí k tým lepším podľa môjho názoru. Čo sa dosť podarilo, tak sú aj spätné zrkadlá, ktoré majú taký ostrý tvar, vyvedený do strán, a musím povedať, že k motorke to fajn ladí. Srdcom celej motorky to je motor. Máme tu 450 kubických centimetrov a oproti konkurencii, ktorá v A2-kovej kategórii pôsobí, musíme povedať, že tento motor nenabral inšpiráciu z Hondy CB500F, ale je to vlastný vývoj značky, a tak ako ten motor vidíme, tak je to originál od CF-Moto. Má 34,5 kW, takže do tej A2-kovej kategórie spadá úplne hravo. Ďalej tu máme hodnoty krútiaceho momentu, ktoré sú na hranici 39 Nm. Tie Nm nájdeme na hranici 7750 otáčok, kdežto ten výkon nájdeme na hranici 10 000 otáčok. Dá sa povedať, že už od voľnobehu motor zaberá bez nejakých náznakov neistoty. To je veľmi dobrá práca. To, že nemusíme sa šplhať do toho vysokého otáčkového spektra, je vlastne jeho výhoda, pretože nie každý je taký ten typ toho točivého jazdca. Dá sa využívať vlastne celé spektrum otáčkového spektra a pomáha to aj taktiež tým mladým motorkárom, ktorí si tú motorku kúpia ako takú prvú veľkú motorku, svoju prvú skutočnú motorku, tak tí začínajú rozhodne trošku nesmelšími krokmi a tu tie kilowaty alebo celkovo ten výkon nájdu aj v tom nízkom otáčkovom spektre. Pokiaľ sa pozrieme na ten motor zbližšia, tak vidíme, že je vlastne kvapalinou chladený, je pekne schovaný, vlastne zakrytovaný. Veľmi vkusné sú tu tie kryty výfukových zvodov, ako som už spomínal, tie bočné plasty, nejaký pokus o ten karbón. Mne to asi nevadí, môže to niekomu vadiť, ja som s tým v pohode. V prednej časti by som rád upozornil na veľmi originálny blatník, ktorý má taktiež vlastne taký krídlový charakter a celkom dobre zapadá k tomu Y-novému prednému svetlometu. Jazdecká pozícia, tá je veľmi fajn. Uvíta nás v oblasti stehien tak akurát široká nádrž, to je teda plastová, ale to nevadí, je zložená z viacerých častí. Asi pri nejakých servisných zásahoch to bude možno trošku oriešok, uvidíme. Každopádne je príjemne široká, dobre zapadajú kolená do toho vykrojenia. Príjemné sú riaditka, ktoré sú oproti modelu 450 SR, tomu superšportovému modelu, logicky vyššie a prispievajú k tomu naháčovskému posedu, k tomu naháčovskému charakteru. Sú akorát široké, sú príjemne objemovo padnú do ruky, to je veľmi fajn. Už sú to tie spätné zrkadlá, ktoré som už spomínal, myslím si, že sú veľmi funkčné. Pokiaľ si chcete nastaviť ich polohu, tak musíte zabrať za celú tú konzolu, ktorá drží to spätné zrkadlo. Ale tak, ako som ja prebral motorku importera,
nemusel som na to vôbec sahať a bolo to bez problémov. Príkladné sú ovládacie prvky, tlačítka vlastne na pravom palci či na ľavom palci. Všetko vyzerá veľmi, veľmi dobrého spracovania. Máme tu taktiež hviezdicu, taký hviezdicový ovládač toho prístrojového panelu. Poteší, že tu tá hviezdica toho palubného počítača, dajme to tak, môžeme to tak nazvať, tak je taktiež podsvietená, takže v noci fajn. Páčky, brzda, spojka ide veľmi ľahko, dá sa povedať až jedným prstom ju môžete ovládať. Je nastaviteľná, plusové body, taktiež brzdová páčka, ktorá je nastaviteľná, zase klasické vlastne tu na koliečko po odklopení brzdy dopredu, tak sa dá nastaviť jej chod. Musím povedať, že keď som si tú brzdu nastavil a vyrazil som od importéra na test, tak som ju mal trošku mäkšiu. Myslím, že postupom času nejakými vibráciami na ceste sa tá aerotácia vrátila do nejakej pôvodnej hodnoty. Ale je to skutočne hľadanie nejakých hlúpostí na tých páčkach. Nemám k nim výhrad, sú skvelého charakteru, dobre padnú do ruky. K čomu sa musím vyjadriť a v čom sa musím pristaviť, tak je prístrojový panel, kde máme k dispozícii 5-palcový TFT displej plne farebný. A ja musím povedať, že patrí k premiantom tej A2 kategórie a to, čo poskytuje tú prehľadnosť a to, čo vlastne tomu jazdcovi dokáže dať ako pridanú hodnotu, to si myslím, že CF Moto zvládlo úplne skvele. Je teda v rozmere 5 palcov, nájdeme tam všetky potrebné informácie, ktoré potrebujeme a v rámci palubného počítača si môžeme dokonca zvoliť dva vzhľady toho prístrojového panelu. Je tu aj možnosť základnej konektivity po prikúpení tzv. T-boxu a ten príplatok je v hodnote 6,5 000. K výbave a k pridanej hodnote tej motorky musíme rozhodne spomenúť predný LED svetlomet, zadné LED vyhotovenie brzdového svetla, LED-kové smerovky, tam je to vlastne bez starosti, žiadne žiarovky, všetko komplet LED technológia. Ťuknutie do štartéru, motor naskočí ako nič. Máme tu teda zvuk toho dvojvalcového radového motora s predsadenými oničnými čapmi o 270 stupňov. Musím povedať, že na pomery Euro 5 noriem ten zvuk je veľmi sytý. Je to celkom fajn zvuk a poteší, pokiaľ ten motor vlastne točíte a pokúšate sa o nejakú športovú jazdu, tak keď uberete plyn a z tých vysokých otáčok tie otáčky padajú do tých nižších, tak na 3,5 000 príde celkom zaujímavé zabublanie. To sa mi páčilo a dodávalo mi to takú pridanú hodnotu toho charakteru motoru. Plyn má dlhšiu dráhu, takže pokiaľ chcete úplne naplno otočiť, tak musíte si prehmatnúť alebo sa posunúť trošku dole, ale asi bez problémov. Dovolím si tvrdiť, že motorka je zábavná aj pre jazdcov, ktorí už majú niečo odjazdené, po prípade pre jazdcov, ktorí sa vracajú do jednej stopy, ale hlavne aj pre tých nováčikov v stope, ktorí tu nájdú veľmi vyrovnanú motorku, ktorá dokáže superiť s tými najlepšími v triede. Čo sa musí nechať na tejto motorke? Tak ako som spomínal, ten motor je veľmi hravý, veľmi vytáčavý a myslím si, že dokáže každého potešiť v rámci tejto kategórie.